Kamaráti, kamarátky, tu je Ondrej z Košic. Ja mám to šťastie, že som dneska prišiel na kávu s dvoma kultivovanými ľuďmi, ktorých vám neskôr predstavím. A ja som v Košiciach na trhu. Hej? Som na trhu nový a hľadám dieru na trhu. Už viem aj, kde sa nachádza, ale to vám potom ukážem. No a chcel by som vám povedať, že ak sa chcete stať youtuberom alebo youtuberkou, v podstate potrebujete požehnanie svojich rodičov, hej? Takže ja sa spýtam svojho otca, že či dobre. Dade, súhlasíš s tým, aby tvoj syn robil YouTube videá? Nielen, že súhlasím, ale aj sa teším. Takže kamaráti, kamarátky, není väčšia motivácia v živote, ako keď sa váš dade alebo vaša mama teší z toho, že robíte YouTube videá. A keď sa netešia, tak im treba vysvetliť, hej, treba im ukázať. V žiadnom prípade netreba byť vulgárny, že? Áno. Hej, v žiadnom prípade neukazujte napríklad, že máte holú nejakú časť tela, takisto neukazujte veci, za ktoré by ste sa mohli hanbiť v budúcnosti, napríklad, že boskávate, ja neviem, popolník. Hej, a dávajte len také veci, ktoré sú zdravé, ktorým sami veríte a buďte autentickí, hej, a potom nájdete aj tú dieru na trhu. Lebo všetko, čo robíte autenticky a s láskou, tak prináša svoje ovocie, hej. Takže ja vám ukážem, ja teraz na trhu pijem džús, je to grapefruitový džús, je to zdravé jak sviňa je nadávka? Nie. Je to zdravé jak sviňa a to je dobre na to, aby ste si prečistili pečeň po takej pitke napríklad, jak ja som absolvoval minulý týždeň a ešte doteraz mám dosť zvuky. Takže ja vás srdečne pozdravujem a žite zdravo, to je odkaz Ondreja z Košic. Na zdravie. Rešpektujte svojich rodičov, to je druhý odkaz. A tretí odkaz je čo? Nepoužívajte vulgárne slova. Hej, to už sme hovorili. Už lezie dnu. Lezie dnu, hovorí kolega, ja vám ukážem, o čom tu je reč. Je tam reč o takej ose a ďalší odkaz je nezabíjajte nevinné zvieratá. Hej, takže s týmito troma silnými odkazmi ja sa s vami lúčim a ak máte vaše komentáre a máte iný názor, tak buď komentujte, alebo ešte nám pošlite nejaký vstup